akýmsi spôsobom začína splývať do jednej kapely a takto to má byť počas chvála uspievania. Ja by som chcel, aby ste sa pridali k nám v tomto refréne, lebo je veľmi jednoduchý a zároveň veľmi mocný. Chcel by som počuť vás asi, s akým publikom tu pracujeme, keby ste mohli nahlas z celého srdca takto je bombonen zaspievať. A keďže dámy nežnejšie po hlavie, zrejme pôjdu prvé do neba, a by mohli to začať. Keď to odštartujeme, tak skúste zaspievať svojimi hlasmi chváľou. Raz. Sú dievčatá tak dôvodne idú. Ešte raz. Silná hlasová jednota. Chváľo, nemu ruky vyhľadá. Poďme teraz všetci. Chváľo, Ježiš, ty si hover chvál. Srdcu si to spieva. Chváľo, ani nemu ruky. Na kresťanstve ako takom, že to naozaj nie je náboženstvo, ktoré záleží v súbore zákazov a príkazov, ale že kresťanstvo je každodenný, blízky, obojsmerný, intimný vzťah so živým Pánom Ježišom Kristom. A nie je to o tom, že my sa mu snažíme zapáčiť, ale že vieme, že On žije v nás a neskonale nás miluje. To je absolútne skvelé. Ježiš je v nás! Yeah.
Ježíš žije v nás, Ježíš žije v nás.